ešte záber a šlap. Záber a šlap. Riadnu guláš, tak to si píš. My ju máme, aj nohy vždy plné síl. Keď chceš, nie je nič, čo nespravíš. Doma nás už čakajú, makáme od Tatier k Dunaju. Od Tatier k Dunaju. Či slnko a či dážď nás skúša. Keď kolesa valia sa a slobodná je tvoja duša. Nás nikto nezastaví, keď s vôľou a túžbou známe výzvy. Či slnko a či dážď nás skúša. My hrdo bojujeme s hlavou vstýčenou. Nás nikto nezastaví, keď s vôľou a túžbou ideme do cieľa s pocitom víťazný. Samozrejme, pretože ide o viac ako iba recyklovanie a veľmi rád podporím povedomie o skleróze multiplex. No a tento rok ideme 11. krát a dokazujeme rok čo rok, že nemožné je možné. Pre mňa to bude iba prvýkrát, ale veľmi rád podporím úspešnú. Poďte s nami bicyklovať. Samozrejme veľmi rád, pretože rád pomôžem tam, kde to mám byť. Optimisti večný i s bicyklom, na tvári vždy s úsmevom. Mladí ľudia si myslia, že nemôžu ochorieť, ale mýlia sa. Skleróza multiplex totiž môže postihnúť už 20-tníkov. A my im to povieme. Jazykom, ktorému rozumejú. Jazykom sociálnych sietí. Mladí počúvajú Spotify, mladí sledujú YouTube videá, mladí zdieľajú Instagram stories. Preto im povieme, nech počúvajú, sledujú, zdieľajú. Signály naznačujúce, že môžu mať sklerózu multiplex. Prídeme s prvou veľkou kampaňou tohto typu, oslovujúcou mladých ľudí. Čo z toho budeme mať my? Čím skôr sa mladí objavia u lekára, tým efektívnejšia bude liečba. A my budeme mať radosť, že sme k tomu prispeli svojou kampaňou. Čo z toho budete mať vy? Čím skôr sa pacienti začnú liečiť, tým väčšiu šancu na kvalitný život majú. A vy ste tí, ktorých potrebujeme. Je to projekt pre zlepšenie zdravia mladých ľudí. Ešte stále váhate, či nás podporiť? Poďte do toho s nami, prosím.